Počujeme sa? Raz, dva, tri, raz, dva. Dovoľte, aby som sa vám predstavila. Volám sa Hlasná. Trúba. Prinášam vám aktuálne správy o stave tradičnej kultúry na Slovensku. Ale nie, neľakajte sa. Prinášam výnimočne len pozitívne správy z kultúry, z domova i zo sveta, a to s mojimi dnešnými hostiami. No a prvá aktualita na úvod. Práve ste svedkami posledného tohtoročného programu v Amfiteátri Trnovce, tu na Mijave, ktorý je záverečnou správou tohto úžasného a vydareného 66. ročníka. Poďme na to! Muzika, starobabskú! Zelený jačmen, ej veru tajá, tej noci načnem, hop, hop, hop. Ej veru tajá, tej noci načnem, hop, hop, hop. Ej obec, obec, zelený obec, keď ma ty nechceš, teda sa obec, haj, haj, haj. Keď ma ty nechceš, teda sa obec, haj, haj, haj. Hej, hop. Ubila si trci na hlavu.
sklamali ste, dievča, oja, oja, oj, to moje frajerča, Bože môj. Sklamali ste, dievča, oja, oja, oj, to moje frajerča, Bože môj. A hraj!
ty boháč, taká je boháčka. Ty nemáš roboty, ja nemám rubáša. Strihel sem chlapcu na horním konci, ahoj. Čekal, chystal sa k boju, celý mi odvez frajírku moju, ahoj. Naši chlapci sú ešte dobrí, našiel sem krivák tu medzi rebry, ahoj. Máme za sebou dnešné správy z domova, z regiónu, Kopaníc aj spoza hory ze Záhorá. To, čo je nové práve doma, vám priblížil folklórny súbor Kopaničiar z Mijavy. Čerstvé aktuality zo širšieho okolia priniesli folklórny súbor Máj a ľudová hudba Friends Boys. A dobre to bolo, uznajte. Môžem však slúbiť, že toto bol len začiatok. Na dnešok som si pripravila skutočne množstvo noviniek, lebo treba povedať, že aj napriek neprajníkom sa dá v rámci tradičnej kultúry na Slovensku nájsť veľa pozitívneho. Dôkazom toho budú aj moji hostia v druhom bloku, ktorí ku mne pricestovali z ďalekého východu. Pripravte sa na to všetko jazykovo aj kultúrne rozmanité, aké to na Slovensku máme už odjak živa. Muzikanti! Pod haničkou pod nami a do sodovky do slamy. Čo ja tam robila, a tá mňa zabila. Čo
počula som, ako ste sa teraz v 11. rade rozprávali, že najdôležitejšie je komunikovať. A to aj keď si na prvú možno nerozumieme. No zamyslite sa, je to pravda. A možno by stálo za to ju spoločne nahlas vytrúbiť do sveta. To som teraz múdra, čo? Ale veď tí, ktorí ma poznajú dlhšie, dobre vedia, že každá moja hlasná správa sa okrem pozitívneho náboja neminie hlbšiemu posolstvu. Okrem zľahka odborného obsahu však mimoriadne obľúbujem klebety a senzácie a tak trochu rada experimentujem s miešaním lokálnych a zahraničných vplyvov. Veď ostatne, tak to u nás predsa vždy bolo. Či? Preto si v ďalšej časti mojej hlasnej správy, ktorú som nazvala Pikošky z domova aj zo sveta, povieme viac o zaujímavostiach z východu. Všetko podstatné vám už ale postupne prezrádzajú moji hostia. Nebudem tak robiť, jak ja sa chcel robiť. Nebudem spať na šéfkom radilce kozy. A hraj!
To sme si teraz uleteli asi trošku viac na východ. No ale je evidentné a môžem sa hrdo chváliť, že moja hlasná správa má ako inak aj medzinárodný dosah a obsah. Preto sa v ďalšej časti povenujem práve úspešným cezhraničným spoluprácam, ktoré aj v tomto roku na festivale a aj mimo neho zožali mimoriadny úspech. Viac si ale povieme konkrétne v tematickej pasáži, ktorú som invenčne nazvala Svetobežník. Správy o stave tradičnej kultúry nielen slovenskej, ale aj každej inej nám priniesli Adibashi Chow Dance Group z Indie, Grupo Folklorico Costumbres z Mexika, Soubor ľudových písní a tancu Danaj z Českej republiky a Native Pride Productions z USA, alebo ak na tom trváte, tak SŠA. ¡Zapateando bonito, primo! compadre. No importa que le dé el sol en la cara. Lo dejamos todo en esta ciudad que nos ha encantado. Suena el acordeón, compadre, dice. ¡Una costumbre!
Nejsou rád ve smutnosti, jsou rád, kde sa zpívá, kdo nedělá to, co já, platí litr vína. Platí litr vína a ladíme varhany.
Ja milujem nové trendy a to tam musíte povedať. Tí, ktorí ma poznáte, to dobre viete. V mojich správach preto nikdy nechýba pravidelná sekcia Denný prehľad alebo aj móda, novinky a trendy, kde sa doslova detailne venujem všetkému, čo teraz fičí. Je to tak? Konkrétne pre dnešok som vybrala hity v podaní ľudovej hudby Friends Boys, ktorá v ďalšom vstupe prinesie nezameniteľné vplyvy z ďalekej cudziny s ich amerikánskymi foxíkmi. Folklórny súbor Ilošvaj a folklórny súbor Máj vám zase ukážu trendy v oblasti tanca, teda napríklad taký čardáš, ktorý má aj dnes na tanečných zábavách nielen v mestečku svoje nesporné miesto a aj včera postavil zo stoličky celý dav. Nehovoriac o vychytávkach v aktuálnej javiskovej tvorbe, inovačných prístupoch k tradícii či tradovaniu. Táto sekcia sa vždy teší mimoriadnemu úspechu a teda som si istá, že tomu tak bude rovnako aj dnes.
Je to tu, dámy a páni. Správa, na ktorú všetci čakáte. Dokonca aj do komentárov mi prišlo množstvo otázok, a to aj od vás, ktorí nás dnes sledujete online. Uznávam však, že ste boli trpezliví dosť dlho. Ostatne, ja som sa nikdy nemohla sťažovať na svoje poslucháčstvo a diváctvo. Od začiatku sa všetci pýtajú a v celom amfiteátri sa šepká, že sa niečo chystá. Presne na takýto typ senzácie mám pripravenú záverečnú časť svojho dnešného hlásenia, ktorou je exkluzívna správa dňa. Vidím, že sa nemôžete dočkať. Cez pozitívne domáce aj zahraničné spravodajstvo, kolečko trendov a módy vám musím povedať, že správou dňa je oslava. Možno, že to neviete, no práve v týchto momentoch uzatvárame jubileum festivalu, ktorý sa už po 50. raz koná práve tu na Mijave. No a to, čo sa šepká, je otázka. Budete sa rovnako tešiť aj na budúci ročník? Ja na vás určite áno. Ďakujem, že ste si pozreli a vypočuli celú jubilejnú správu o stave tradičnej kultúry na Slovensku. Ja som Trúba Hlasná a toto sú už frajeri na záver. Pa, pa!
To je červený, a očka čierne, lička červené, znovu písa spí. A očka čierne, lička červené, znovu písa spí. Prídi k nám, jarná rada má, a ja ti perko, perečko, perko z rozmarínu dám. A ja ti perko, perečko, perko z rozmarínu dám. Milé dámy, vážení páni, drahá mládež, deti, všetci vzácni hostia, ktorí ste prišli na Mijavu. Ako sa hovorí, býva časť zídenia, časť rozídenia. Bohužiaľ, mne teraz pripadla tá úloha povedať, že sa rozchádzame, ale netreba smútiť, pretože myslím si, že za rok sa tu všetci opäť zídeme. A preto hneď na úvod by som vás chcel všetkých pozvať na budúcoročný festival, ktorý už bude 67. Nebude to výročný, bude 51. ročník na Mijave, ktorý sa bude konať 16. až 20. júna 2027. Takže trošku smútku a nostalgie, ale čaká nás budúci rok. Že? A teraz mi pripadá ešte oveľa vážnejšia úloha, ale veľmi milá úloha, pretože chcem poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na príprave tohto festivalu, všetkých pracovníkov, ktorí tu strávili niektorí týždne, niektorí dni, za to, že pripravili tento areál, tento amfiteáter do takej dôstojnej podoby, ako je, aby sa tu naši hostia, naši účinkujúci cítili dobre. Preto im všetkým absolútne obrovská vďaka. A keďže ten festival to je určitým spôsobom taký spoločný organizmus, ktorý by nebol jedno bez druhého, tak určite patrí veľká vďaka aj všetkým tým stánkárom. Na zdravie. Je to pravda. Všetkým tým stánkárom, predajcom, remeselníkom, ktorí tu strávili, či už v meste počas jarmoku, alebo aj tu tie 3 dni a ťažko si to tu v tom veľkom teple, čo je super, že nám nezapršalo, odsedeli, odstáli a myslím si, že starali sa o to, aby ste sa tu cítili spokojne, aby ste mali občerstvenie, strávovanie a všetko tak, aby to tu všetko fungovalo. Takže aj im obrovská vďaka. Potom určite nemôžeme zabudnúť, že takýto festival, sami uznáte, že je to veľká udalosť pre Mijavu, myslím si, že absolútne najdôležitejšia v rámci roku. Futbal hráme každý týždeň, festival je raz do roka. Určite sa nezaobíde bez finančnej pomoci, sponzorov, donorov, priateľov, darcov, neviem ani ako ich nazvať, lebo boli rôzne formy podpory a preto je obrovská vďaka, že nám prispievajú a môžeme tento festival vždy poriadať na takej úrovni, aby sme sa nemuseli hanbiť a aby sa tu ľudia potom aj k nám vracali. Takže všetci, ďakujem vám. A ešte 3 ďakovačky, aby ich nebolo málo. Chcem poďakovať technickému zázemiu tohto festivalu, či osvetľovačom, zvukárom, ale aj tým, ktorí pripravovali choreografiu, rôzne programy, za to, že vždy pripravia taký program, ktorý si myslím, že sa páči, že vás dvihne zo sedadiel a že jednoducho tá je ich práca, pretože oni už dneska pracujú na festivale budúcoročnom, že nevyjde na zmar a váš potlesk, ale aj vaša účasť tu je pre nich obrovským poďakovaním.
No a osobne, teda ja nie som človek, ktorý by tancoval, spieval a podobne. Myslím si, že najviac na tomto festivale si to odtrpia, hlavne v tomto teple, všetci účinkujúci, pretože není to len ten čas, ktorý tu oni strávia na pódiu, ale je to čas prípravy, skúšok, presunov, aby všetko klapalo. Mnohí sú tu raz v živote, čiže musia sa trošku s prostredím zoznámiť. A preto im všetkým tým, ktorí tu vystupovali, či už tu, alebo na iných pódiách v rámci tohto areálu alebo v meste, chcem poďakovať a ďakujem za úžasný zážitok. No a aby ste sa nenahnevali na mňa a aby ste sa sem aj na budúce radi vrátili, tak chcem poďakovať všetkým vám, ktorí ste prišli, ktorí ste podporili tento festival, nie len vašou účasťou, ale aj vašim potleskom, pretože to je pre tých, ktorí sa o to starali, ktorí tu vystupovali, to je pre nich, myslím si, že to najdôležitejšie. Takže všetkých vám veľmi pekne ďakujem a teším sa na budúci rok. Dovidenia. A keďže sa mi tento rok podarilo tento festival aj otvoriť, tak musím ho aj ukončiť. Takže vážení priatelia folklóru, týmto považujem MIAVu 2026, 66. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu MIAVA za ukončený. Dovidenia.